Je to ďalší diel série Španielsky s Jetim. V dnešnej lekcii bude mojou témou škola. Prvá lekcia z dvoch. Nejaké je to pomalé. Mi libro. Moja kniha. Mi libro. Moja škola, mi escuela. Un problema difícil. Ťažký problém. Un problema difícil. Yo necesito estudiar. Potrebujem študovať. Una clase fácil. Ľahká trieda. Môj učiteľ, mi učiteľ, nespomínam si, mi maestro, el maestro. Donde está mi bolígrafo? Kde je moje pero? Está tam dlže. Chcem písať. Yo quiero escribir. Yo tengo una pregunta. Mám otázku. Som študent. Yo soy un estudiante. Skúška. Examen. Možno aj zložňom. Ako sa mi to nepáči. Potrebujem čítať knihu. Yo necesito leer un libro. Ťažký problém. Un problema. Aj to sa mi nepáči. Difícil. Študent. El estudiante. Môj učiteľ. Mi maestro. Zastaviť. Opäť dlhé čakanie.